Kurs zázrakov, lekcia 43. Boh je môjim zdrojom. Nemôžem vidieť bez Neho. Vnímanie nie je vlastnosť Boha, jemu patrí oblasť poznania. Stvoril však Ducha Svätého ako sprostredkovateľa medzi vnímaním a poznaním. Bez tohto spojenia s Bohom by vnímanie navždy nahradilo v tvojej mysli poznanie. Vďaka tomuto spojeniu s Bohom bude vnímanie tak zmenené a očistené, že povedie k poznaniu. Toto je jeho funkciou v očiach Ducha Svätého. Toto je jeho pravou funkciou. V Bohu vidieť nemôžeš. Vnímanie nemá funkciu v Bohu a neexistuje. V spáse, ktorá je napravením toho, čo nikdy nebolo, má však vnímanie nesmierne dôležitý cieľ. Vytvorené Synom Božím v bezbožnom cieli sa musí stať prostriedkom prinavrátenia do jeho vedomia jeho vlastnej svetosti. Vnímanie nemá význam. Duch Svätý mu však nadáva význam veľmi blízky Božiemu. Uzdravené vnímanie sa stáva prostriedkom, pomocou ktorého Syn Boží odpúšťa svojemu bratovi a týmto spôsobom odpúšťa sebe. Nemôžeš vidieť bez Boha, pretože nemôžeš byť bez Boha. Čokoľvek robíš, robíš v ňom, pretože čokoľvek si myslíš, myslíš jeho mysľou. Ak je vízia skutočná a je skutočná do tej miery, v akej zdieľa cieľ Ducha Svätého, tak nemôžeš vidieť bez Boha. Dnes sú vyžadované 3-5-minútové obdobia cvičení. Na začiatku si zopakuj ideu na dnes s otvorenými očami. Potom sa rozhliadaj cez krátky čas okolo seba, používajúc túto ideu konkrétne na to, čo vidíš. Môžeš napríklad povedať: Boh je môjim zdrojom, nemôžem vidieť tento stôl bez Neho, tamten obraz bez Neho. Vidím očami odpustenia, vidím svet ako požehnaný. Svet mi môže ukázať mňa samého. Vidím vlastné myšlienky, ktoré sú také ako Božie. Napríklad, keď si s niekým môžeš v sebe povedať: Boh je môjim zdrojom, nemôžem ťa vidieť bez Neho. Fyzickými očami vidíme situáciu, avšak keď sa pozeráme očami Boha, my poznáme situáciu. To je obrovský rozdiel. Keď sa pozeráš na niečo svojim zrakom, vkladáš do toho svoje zmysly. Na rôzny spôsob vysvetľuješ tú situáciu a nejako ju vidíš, nejako prostredníctvom vlastných filtrov. Avšak keď sa pozeráš na to, čo je očami Boha, to ty poznáš tú situáciu. Príjmaš ju v plnosti. A Duch Svätý je takým sprostredkovateľom stvoreným Bohom, ktorý zaberá naše vnímanie a spôsobuje, že to vnímanie sa stáva svätým. Je svätosťou, ktorou sme v rozpoznaní svojej pravej natúry, toho, kým si naozaj, a toho, čo je pravdivé. Pozerajúc zrakom božskosti, ty vnímaš víziou. Táto lekcia sa môže zdať ťažká a niektoré z lekcií kurzu zázrakov sú takými, najmä keď prvý raz máme s nimi styk. Ojejku, čo to za slovník? To znie ako nejaké náboženské posolstvo a za veľa tu je takých slov, ktoré nadväzujú do náboženstva, do kostola. To môže niektorých priťahovať a niektorých odpudzovať. Môže sa objaviť odpor, ale odpor tiež nemusí dotýkať samotného slovníka, ako tiež toho, že napríklad nerozumieme. Pre porozumenie Duch Svätý, o ktorom je reč v tejto lekcii, je spojením, komunikáciou medzi Bohom a tými pozorne oddelenými deťmi Božími, čiže nami. Duch Svätý má dvojitú funkciu. On vie, čiže je to vlastnosť Boha, to vnútorné vedomie. To vedomie vie, pretože je časťou Boha, ale tiež vníma, i to je ľudská oblasť, ľudské chápanie. I Duch Svätý býva v tej časti mysle, ktorá je domom pravdy. On je celý čas v spojení s Bohom i s tebou. On hovorí v mene Boha, ale tiež hovorí v tvojom mene. Duch Svätý dokazuje, že Boh i ty, že to je jedno a to isté, že sme jedným. Keď si s touto lekciou môžeš si myslieť: ale dobre, čo mi to dá, že si hovorím: Boh je môjim zdrojom, nemôžem vidieť bez Neho. Keď prechádzaš tými lekciami, keď ich počúvaš, vykonávaš cvičenia, ak sa ti zdá, že nevieš, čo sa tu deje, nevieš, čo robiť, že či to vôbec funguje, že to ťažké, že nerozumieš text, o čo vôbec ide,
S časom to začne naberať hlbší zmysel. Boh je môjim zdrojom, nemôžem vidieť bez neho.